Čaute ľudia, vítam vás pri tomto videu a ideme hrať Red Dead Redemption 2 a ideme, no neviem ako to povedať, ideme robiť kraviny. Máte sa na čo tešiť. Na začiatek videa nezabudnite zanechať like a odber. Kde sú typci? Zrazu typci nie sú, keď ich potrebujem. Toto je na schvál. Ako na schvál toto. Zvedavím. Počkaj, kde sú? To je veľa akože typko, toto není presne to. Aha, to je tu. Preskočíme. Taký módik. Tak. Čau, dobrý. Ako? Tak. Čau. Tu sú nejaké lokácie. Aha, tu je to nejaký typek. Zvedavý. Choď preč. Zvedavý, čo tu dopadne, ako to dopadne. Aha, do beničky. Zvedavý, čo tu ešte môžem robiť. Vstávaj. Nie, dobre. Pinďo. Potom budeme natáčať, napíšte do komentáru, či mám natočiť Farming Simulator 25. Napíšte do komentáru, či mám zahrať si Farming 25. No dobre, no. A halosy. No to nebudem zabíjať, to neškodné zvieratko. Či to použijem proti tým hnusným ľuďom. Akože nič nerobia nelegálne, to je jedno. Sek žila. Oni sú akože mŕtvi? Ja neviem prečo. Oni vydržia staminu asi. Tam sú, tam idem ju masakovať. Naši nožikom. Normálne stará móda, kde umývajú v potoku alebo pri potoku hende veci. Normálne nová móda. Som prekvapený, že to ešte... Nikto nevšimnul si to? Hej, sa čumí ako poleno. Tento tu leží ako poleno. Tento rozmýšľa nad týmto, že čo tu robí tento. Ten je zahynutý. Že... Čo? Teda, čo sa stalo? Neviem. Poď sem. Ty mi neuješ. Šup. Ti dám. Nech ti krlička striecha z krku. To by jedno. Moja chyba to není. To kam beží? Ty brďo. Počkaj, nedá sa... to som si nešiel. To má už.
Nedá sa dostanúť. To bolo všetko pozamykané. Oni si vedia, že tu chodia vandáli a zabíjajú tu ľudí, no. Pás sa zmačalo ako jelej na jablku. Že jelej na jablku, novej. Fakt, nezabudnite ten like. Pasiatko Pepu zoberieme. Ja nebudem brať, zaberiem z neho kožu. Tak, potom môžeme zebrať vlastne, to nemá byť taký problém. Zatiaľ hodím do vody, no, šup. Normálne, ten letel tu, antilopa. Keď sa jej neľúbi, ja jej dám veľa rady do pomoci. No, dajte do večera do tej 7. Dajte 5 lajkov alebo 10 lajkov, dajte 20 lajkov alebo 10 lajkov, dajte na toto video. Bude Farming 25. Si to video sa budem učiť a užili ste si to, posrandovali, zasmiali, neviem čo. Neviem, či vám to píše trápne alebo smiešné, neviem ako vám. Mne to píše smiešné, horové, štandardné, krvavé, múra. S týmto videom sa budem končiť, nezabudnite odber a like. Čau.